Pozná ich veselý svet. Hríbové domčeky, biele dupačky. No davaj. Len žartujem. Ale čo sa to tu deje? Daj si oko, zvedavé. Čo ak v ich farebnom svete nie sú sami? Hej, tam nesmieš ísť. Stokrát som vám to opakoval. Zakázaný les je zakázaný. Správne, tatko. Čože? Najväčšie šmolkové dobrodružstvo prichádza. Sme šmolití. A držíme spolu. Nebuď trápny. Hej, rob! Treba sa pripraviť na čokoľvek. No čo? Bavíte sa? Tuším je aj tvoj zadok krátkozraký. Šmolkovia. Zabudnutá dedinka. V sobotu o 20:30 na Markíze.